stromy. Takže ty ma počúvaj, idem k tebe. Čo budem dneska robiť? Ja budem proste do niekoho páliť. Ale dneska budeme natáčať Skibidi Toilet meme. Kto ho nepozná, je vážne meme. Poďte si so mnou zahrať, prosím, na môj server Superový. Ja som Vex, váš kamarát. Ja som kamarát Superový. Tak dávaj ten like, inak bude to tu vážne lietať. Ja som si pozrel nový Skibidi Toilet meme a napadlo ma ten Titan TV Man. Som si pozrel práve jednu časť, tak ten je docela cool. Chcel by som byť ako on. No tak ja si zatiaľ idem von. Musím si aj z toho prestrieknúť auto. A nevezmeme to jak nubáci, ale vezmeme to takto. Možno sa mi zasekla noha. No dobre. Takže sejme moje nové fáro. Má farbu ako šutovka a plášť. Takže to je cool. Ja práve som ho ťukol, čo bol nalakovaný. Ideme sa pozrieť na chajdu, kde bola moja takedy chata, ale už sa rozpadáva. Uvidíme, či je to tam ešte stále, jak som to tam zanechal. Tu sú... No dobre. Takže ideme si nastaviť na maximálku. To už máme. 70. Tak a teraz to poriadne oholíme. Dávaj, nechoď jak šralbutka. Mám to pri sebe aj zbroň. Tak toto... Čo sa toto deje? Ten bruch je nejaký vážne divný. S tým jak v hre. Viete čo? Bože môj tajný hackos abrakadabraka bum. Takže. Až to nepreženiem s tým jazdením. Bo nie, že mi tam začne na mieste horieť. Takže idem. Ty si to zase cuknutý debile. To ja toto fajne umolím. Takže ak si správne pamätám, tak mala byť tam niekde. Totálne jumpik. Normálne. Asi idem dobrým smerom. Tam je chajda. Je v tom istom stave, jak som ho zanechal. Áno, je v tom istom stave. Tu som takedy spal, tu som mal automat, tu som mal pekne sejfík. A viete čo, možno by sa mi aj tie peniaze hodili. Toto ďakujem, easy money. Ty si ich tam nechal? Tak aby som mal ísť. Zase niekto vykradáva banku, to je klasický Brookhaven. Akorát si nepamätám, že som tu už zničil moju krásnu kukuricu. Divné. To čo sa tu hore stalo? To asi sa tu prisťahoval späť ten milionár. Som to ešte nehovoril, ale som sa prisťahoval nejaký šialený milionár, ktorý kupuje všetko, čo je na kopci. No a tam potom si robí šialené veci, takže keby sme išli sa trochu na to pozrieť zblízka. Tak ja by som sa išiel. Takže guys, sme sa pozrieť na tohto tu malého... to je vlastne môj dom. Takže asi som ten milionér ja. Normálne. Aj keď nechápem, prečo mi to tu nejaký chlap toto tu zapichol do zeme. Toto tu vážne nechápem. Tak a dneska neviem, čo budem robiť, ale idem sa pozrieť do nejakého domu a možno sa pozriem aj do tej laborky, lebo minulo som tam videl
za fajný elixír, na ktorom bol napísané TV, ako televízia, chápete? Tak sa na to ideme pozrieť, lebo ja som poriadny. A dneska je to celkom vyčilená sobota. Tak je ako správny Vex. Nie ten Dex od kafu. Ja som Vex. No. A sem niečo videl. A vlastne nie, to bolo na radnici. Brr. Daj odber. To som ja, tvoj kamoš Lorax. Daj odber, inak spadnem. Takže, ideme sa pozrieť na radnicu. Takže zatiaľ čus. To čo sa deje? Nejak sa niečo stalo s autom. Joj. Tak som to trochu ťukol, no. Tak to som fajne dohulil. Kiš, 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 nezvedol si to, kiš, kiš, kiš. Moja kráska, som nemal práve iba som mal 2 víkendy. Nie. Aj keď moje prvé auto bolo asi krajšie. No dobre, idem sa sem pozrieť. Bo som sa minulé bol sem. Som niečo zapol a mi to tam ukázalo, že niečo, že TV. Tak vyskúšame. Sem to stlačíme. Kto tu zhasol? A ja som wanted. Také existujú vôbec? Veď také ešte som to vo Brookhavenu nevidel. Takže chceme čo? Please pay for... Nechcem. Ja tu idem zadarmo, takže pekne to tu rozstrielame gangsta. Vybereme si napríklad, neviem, toto moju obľúbenú červenú. A toto strelíme danger. Posledné tieto tu ešte všetky. Potočame tie kútiky. Nepýtajte sa, čo som tu robil. Ešte potom si pôjdeme vytisknúť peniaze. Takže každý poznáme. Otvoríme a ideme si po peňažky. Počkať, keď už som tu, tak si sem niečo dáme. Rýchlo, rýchlo, zdráme. I'm gangster. Takže ideme si pekne po peniažky. A my sme mali si čo kúpiť. Ten TV-Man Titan je teraz môj obľúbený. Pochápete, som Vex. Proste, kámo. Prečo sa mi tu netisknú to, čo je pokazené? Yes. No choďte, moje peňažky milované. Choďte. Ešte pôjdeme vykradnúť v banku ako pravý gangster. Ja si tu zatiaľ sadnem a ja si pekne počkám. Už som tu. Tu už je urobený. Taká horda, ešte sa mi tu vytlačili. No super. Pozrieme sa tomu počkať. To jak vyzerám? Čože? Mne sa stal Titan. Tak to ja vôbec nechápem. Normálne sa až idem odfotiť. To sa musí vziať vám, že vyzerám celkom cool. A nechápem, jak sa mi to mohlo stať. Normálne z Vexa na Titanosa. To normálne cool. No dobre, ja berem si tašku a o chvíľu sa uvidíme, takže ja zatiaľ to poberem, moji diváci. Takže už mám jednu tašku a skáčeme poriadny jumpík
A na čom teraz pôjdeme? Napadá ma iba jedna hrozná varianta, ale tu asi nechcete nikto počuť. Tak dobre. Musíme ísť na tomto tu trapnom vozidlu. Iné som tu po ruke nemal, proste tu išiel nejaký chlapec, to som mu vzal. Aj keď... Aha, už nič. Tam radšej liesť teraz nebudem. No a teraz ma čaká dlhá cesta domov rovno. Takže ja sa vám ozviem, keď tam budem. A rovno idem asi kúpiť nové auto. Takže uvidíte moje nové vexovské auto. Takže ťa čus. Takže už som si ho dal aj urobiť, aj prestriknúť. Mne je to upgrade 3 cez to. Radšej by som bol vex, ale chápete, styloš. Čo tu robí týpek? Takže týpku, teraz mi pekne navalíš všetky tvoje prašule. Chápeš? Kapíš to? A vieš mi povedať spôsob, jak sa premeniť? Áno, áno, ale nestreľajte. Musíte ísť do základne a tam si Tak niečo dobre. sa... A vieš čo? Haha. Nemal si ma štvať. Aj keď ďakujem za informácie. Ja sa idem aspoň nájsť. Ja som si sadol dozadu. No, že sa vám toto video zatiaľ páči, ale ja idem, aspoň musím zistiť. On mi povedal, že mám ísť do nejakej tejto. Že vraj mám ísť do banky, alebo kde niečo mi hovoril, že niekde do nejakej stanice. A ja zase neviem do jakej. Počkať. Nemyslela tým stanica náhodou tam hore tamto? Stanica. Možno, že hej? Tak vyskúšame. Ale možno, že ma to premení. Veľmi sa mi to nechce. Vyzerá to tu nejak divne, ale budem poserúdka. Takže, fuj, niekto sa to asi počúral. A som si všimol, že si sem sadnem. Aha, tak nič, som si myslel, že sa mi to zmení. Haló? Je to niekto? No, že tu nebude tam ten typek práve. Takže ja tu radšej idem. Tu je nejaký zombík. To je vážne tu divné. Nejaký znak? On horí? Tak toho sa radšej nebudem dotýkať. No tak čo mi povedal týpek? Že mám ísť na kreslo. Čo sa mňa to nejak spútalo? Mňa to nejak pícha, nejaká injekcia, aká by v tom bola. Čo sa to so mnou deje? Čo sa to so mnou deje? Počkať. Myslím si to, čo si myslím. Počkať. Kde mám ten mobil? Rýchlo sa idem pozrieť, či som... Rýchlo sa idem to pozrieť. Tu je. Tak. Som to ja Vex? Yes! Ale mi to nedáva jeden zmysel. Prečo ma to premenilo na vymena Titana, keď som to ja nechcel? Možno sa pozrieme aj na to FNAFko. Help me please. Kto potrebuje pomôcť? A viete čo? Nikomu pomáhať nebudem. Ak chcete, aby som pomohol niekomu, tak dávaj like a odber. Ak nechceš, tak ich daj rovno dvojnásobok. Like a odber. Takže sami ste videli tento príbeh pradávny. Takže ja si idem po vás.